Kol skialpinisti, Skitur Guru a zdraví z Chopku a spolu s ním je na pásech připravený Miro Leitner, zkušený skialpinista a bývalý velmi úspěšný závodník světové třídy. A jsme tady proto, aby vám Miro vysvětlil základy co nejefektivnějšího skialpového kroku, protože to není až tak úplně jednoduchý, když se to má dělat dobře. Miro, co je nejdůležitější pro to, aby skialpový krok byl efektivní a stál nás co nejméně sil a zároveň jsme se dostali o co největší vzdálenost dopředu? No, samozrejme je to celý komplex vecí, hej, ktoré treba vlastne vyriešiť. Jedna z vecí je, že pri kroku nedvíhame nohu. To je ako základná chyba, ktorú robia úplne tí začiatočníci, ktorí dokážu takto ako keby dvíhať nohu. To vôbec nie je o tom. My tú nohu musíme pekne takto dvíhať. Vlastne len šúchať jemnučko a len odľahčiť lyžu. Tak ako keby sa tá špička a päta na lyži len dotýkala a ten stred ako keby sa skoro nedotýkal vôbec. Preto sú dôležité aj pásy. To je jeden bod. Druhý bod. Pri celom tom chodení musíme sa snažiť, aby na základe toho, aký je terén, či je teraz takýto na plochu, idem stále rovno hore. Samozrejme, keď je veľmi strmý kopec, musím to chodiť bokom, aby som mal čo najviac tú nohu položenú na ploche, aby sa mi ten pás nešmýkal a zároveň aby ma to udržalo proste v danom teréne, aby som náhodou nespadol, pretože podobne môže byť celkom veľká jama. Miro, zkus ještě podrobně vysvětlit, jak je to s tím pokládáním lyže na sníh. V podstate, keď človek ide takto na šikmosvahom, ako v tomto prípade, tak musím sa snažiť ťahať tú nohu takto jemne, ale hlavne musím klásť na túto plochu týmto spôsobom. Nie takto po hrani, pretože na toto mi vtedy nedrží. Musíme vedieť položiť na túto plochu a aj to v tom prípade, keď je takto šikmo, tak tú nohu sa snažím takto ako jemne položiť. Ale pri tom ťahaní zase v tom prípade ju dám pekne na hranu, aby som mal čo najmenší odpor, takže ako keby takto a vtedy ju položím, vtedy keď sa vlastne dávam celú váhu na túto lyžu a staviam sa na ňu. V rámci tej techniky chodenia tam je jedna veľmi dôležitá vec, ktorú mnoho ľudí v podstate nevie alebo iba intuitívne možno robí a možno dobre, možno zle. Vy keď idete vlastne hore do kopca, tak tá noha takto sa presúva vlastne smerom, ťažisko smerom hore, teda posúvam tú nohu dopredu a teraz váha v tej, teraz chcem sa postaviť na tú nohu, na ktorú som dal dopredu, tak váha ide ako keby cez pätu. To znamená zaťaženie. Najprv vstúpim ako keby cez pätu v tejto pánke a potom sa preladím až na špičku a takto pomalinky si presúvam vlastne ťažisko a idem znova to isté. Že veľká váha ide na cez pätu. To je dôležité v tom, aby ma ten pás v prvom rade o mnoho lepšie držal. Lepšie stojím takto na snehu. Mám lepšie rozloženie. Predstavte si bežca, ktorý beží a keď pekne ide, tak vidíte, že on nechodí nejakým takým spôsobom, že chodí hore, dole, že proste takto, to isté aj skialpinisti. Mnohí chodia takto, hej, ťažisko. A my sa musíme snažiť o to, aby sme ušetrili tú energiu, aby tá energia bola, aby to ťažisko v podstate nešlo vôbec hore-dole. To znamená, že ako sa posúvam, cez pätu, pekne, toto vlastne mám stále rovnaké výške a vtedy vlastne nestrácam energiu a nemusím míňať energiu na to, aby som dvíhal svoje telo hore a dole. Zkus tedy ukázat, jak by to mělo být, jak to vypadá, když se to dělá špatně. Keď ideme špatne, tak v podstate takto. Mnoho ľudí chodí tak. Takto, hej. Veľmi dobre to je vidno. A zdvíhá ten trup těla a tím zbytečne... Celé telo, hej. Áno. Ďalší krok je samozrejme ešte doprava, doľava. To telo musí byť stále krásne rovno a šetrím energiu, aby som ťažisko tela mal v jednej línii. V podstate chcel by som povedať všetkým tým, čo sa učia, aby sa odnaučili od toho veľmi takého pohybu hore-dole, aby si pozreli, aby išli hore na kopec vtedy, keď je krásne slnko svietí
od vášho tela je tieň pred vami, to znamená, tak sa otočíte slnkom a vidíte pred sebou pekne svoju, napríklad pozerajte si svoju hlavu. A keď vidíte tú hlavu, že pri tejto chôdzi ona nechodí hore-dole, tá vaša hlava, čo budete mať v tieni, ani nechodí doprava doľava, tak vtedy je ten váš pohyb výborný. Vtedy je vlastne to, že vlastne maximálne šetríte tú energiu. Miro, jak je to s délkou kroku, aby byla optimální, protože každý má jinak dlouhé nohy, jinou kondici, jak to s tím souvisí? Tak samozrejme je to veľmi individuálne. V podstate si asi musíme zobrať príklad napríklad z cyklistiky, kde máte nejakú kadenciu a stále musíte pekne točiť, tak to isté vlastne je to aj tu na lyžiach. Poprvé, čím idete strmší kopec, tým tá frekvencia musí byť tak ako keby lepšia, lebo je to isté, ako keď v zime idete na aute do kopca, ako náhle zastavíte, už sa nepohnete. To znamená, že musíte stále si udržiavať rýchlosť a ide aj o to, samozrejme s tým pohybom tela hore-dole, kde šetrím energiu. Takže vlastne stále musíme si držať nejaký krok. A aby človek sa aj nezadýchal, aj neunavil, ale na druhej strane musí stále ísť, lebo čím je to strmšie, tak tým si musí ten krok udržávať stabilný. To znamená stabilní, co se týče frekvence, ale co se týče délky? Dĺžka, to je práve to, že človek si to musí dať tak, aby to telo nechodilo stále hore-dole. To znamená, tá dĺžka kroku nemôže byť veľmi veľká. Tá sa chodí iba na takých rovnejších úsekoch, kde už naozaj natiahnete krok a využívate ten sklz toho pásu. Ale pri takom nejakom normálnom kopci, do strmého kopca, je to stále žiadne také extra dlhé, ale zase stále je to o tom, že skôr sa to ťažisko nechodí cez špičky, ale skôr takto cez päty, aby mi to pekne držalo a využívam zadnú časť tela. Trošku viacej zadné svalstvo, ktoré ma lepšie drží aj do kopca, aj pomáha mi udržať frekvenciu. Žiadne extra dlhé kroky, to by som vôbec nedoporučoval. To sa nedá potom udržať to ťažisko v jednej polohe. Pás má vlastně srst, která ve směru posuvu dopředu se hladí a drží proto, když se ten pás naježí. A teď je potřeba udělat při tom kroku aspoň minimum proto, aby ten pás potom při záběru držel. Tak zkus nám to, Miro, trošku vysvětlit. V podstate ide o to, že keď stúpam teraz vlastne takto dopredu hore, tú nohu mám stále odľahčenú, ten pás sa vlastne iba šúcha. Teraz ho ako keby som jemne kopol do lopty, alebo iba tak poslal tú lyžu dopredu, ona sa jemnočko vráti na pol centimetra, a vtedy vlastne sa ten chop ako keby postaví a vtedy sa iba na to postaví. Zaťažím celú lyžu. To znamená, že nestaviam sa na tom plnou váhou na vlas, ktorý je pritlačený ku snehu, ale vtedy, keď ho trošku ako keby dokážem postaviť to jemnolinkým, veľmi jemnoličkým pohybom dozadu a vtedy až vlastne sa postavím na ten pás. A vtedy vlastne využívam maximálnu možnosť toho, ako sa ten chop vie briť do toho snehu. No to až tak nevidno, ale ako keby som jemnučko kopol dopredu. To sa súvisí aj s tým ťažiskom cez pätu a podobne. Velmi zásadní roli při výstupu na skialpech hrajou ruce, respektive pokud to uděláme dobře, může nám ta práce rukama, potažmo holema docela dost ušetřit sil nebo rozložit zátěž mezi nohy a ruce. Takže začal bych tím, jak dlouhý by měly být holeb nastavený na skialpovou túru při výstupu. No, samozrejme závisí to od toho, ako je človek naučený trošku rýchlo chodiť, ale malo by to byť od nejakých 5 až 10 cm viac, ako je človek naučený na zjazdové lyžovanie, keď je dole kopcom. Aha. Čím ide rýchlejšie, tak tým tá palica môže byť trošičku vyššia, alebo má lepšiu kondíciu, prípadne silu rúk. To je tá výška. Hej. Ďalšia vec je tá, že
ako preferujem veľa ten krúžok takýto na jednu stranu a šikmý hrot, s tým, že tá palica, keď sa postavím hociakom aj strmom kopci ľadovom, ona stále drží. Ona je takto, v takéto polohe stále perfektne drží. Neujde mi ten krúžok, mi netláča, ani hrot mi neujde. Stále to drží a môžem využiť to, že celú časť kroku v podstate môžem stále sa opierať o palicu. Stále mám šikmo, nechodím tak, že zapichnem si paličku a čakám, a kým sa si pomáham, hej. Je to o tom, že akože pichnem si palicu a takto šikmo a stále ju mám šikmo a takto si ju striedam, hej. Že když jsme na tvrdém sněhu, tak mají smysl tady ty závodácký hole, které mají hroty podobné jako na běžeckých lyžování, jako na běžkových holích. Samozřejmě, když jsme na sněhu měkkým, tak nám pomůžou jakýkoliv teleskopický hole a není to jenom o speciálních hrotech, které jsou na tvrdých, zledovatelných površích fajn. No áno, je to tak, že keď ideme do hlbokého snehu, napríklad máme okolo pol metra, tak v podstate tieto krúžky sú samozrejme menšie, sa lepšie, teda zapichujú sa viacej, sa hlbšie ide tá palica. A vtedy potom, ono to je také, že potom keď sa preteká alebo chodí takto rýchlo, tak sa tá palica takto iba zdvihne a niekedy to je tak, že v podstate tej palice sú ako keby zavádzajú. Ani veľmi nepomáhajú, musí človek ťahať vlastne tú svoju váhu vlastne bez pomoci rúk. No, vysvětli nám, jak dosáhnout toho, aby ten efekt záběru holemi byl co nejvyšší. Tak preto všetky, keď máme dobre zvonú palicu, hej, aj tá dĺžka tej palice, je tam jedna taká vec, ktorá by tak akože tak všeobecne by mohla platiť, že pri chodení táto časť ruky by nemala ísť vyššie ako tento lakeť. To znamená, že keď takto sa odpichnem od konca, tak voľne ruku pustím, ako keby aj bez palice voľne a nekrčím ju a ju takto dám a vtedy zapichnem takto šikmo palicu. A teraz vlastne pri celej časti, ako takto dostanem ruku, môžem sa vlastne celý čas opierať, ako idem až tuto dozadu. To znamená, že celý ten krok stále tlačím a to isté robím potom vlastne s druhou rukou. Nedvíham tú ruku aj preto, že na horách býva dosť často zima, alebo vtedy sa treba o to viacej dávať pozor. Keď chodím a je veľmi veľká zima, tak veľa ľuďom mrznú palce. A toto je tiež taký jeden taký spôsob, kde si treba na to trošku dávať pozor, aby tá ruka potom príliš veľmi nezamrzla. Keď ju veľmi krčím, to prekrvovanie ruky je o mnoho horšie. Takže ono to s tým trošku aj súvisí. Takže aby bolo teplejšie, tak vtedy tá ruka musí aj pracovať, aj celý čas zaberať a nechcem to obmedzovať vlastne to prekrvovanie. Takže to súvisí samozrejme aj s inou vecou, to znamená aj tá technika, aj to vôbec pohoda toho tela, ktorú vlastne dosiahneme. Tým, že pekne zaberáme stále celý čas, takže asi nejakým spôsobom, že proste idem a opieram sa takto až dozadu, ako na bežkách, niečo podobné, hej. Jakou intenzitou, silovou intenzitou si těma rukama vypomáhat? To závisí samozrejme od toho terénu, aký je strmý a tak ďalej, že či dokážem chodiť po nohách viacej, ako zaťažiť, alebo stačí to a nešmýkam sa. Samozrejme, čím je do strmšieho kopca, tak toto musím akože, tie ruky musím používať viacej. Je to veľmi individuálne, súvisí to s tou dĺžkou kroku, s technikou ako takou, takže niekedy to viac, niekedy menej, to je, naozaj to závisí veľmi individuálne, ale pri každej prekážke a tak ďalej do toho treba dať viacej. A ja by som to dal, že to si musí každý nejak vyrovnať ten pomer medzi nohami a rukami. Čím viacej môžem využiť ruky, tým je to asi lepšie, lebo si ušetrím zase nohy.
Tak videa s tím, jak se dělá stoupací otočka, to už na Skiturguru máme, ale Miro nám teď ukáže takové aktivační cvičení, jak rozhejbat nohy a jak před těma otočkama, tak aby se to dělalo jednoduše, jak si to zautomatizovat. Tak tady máte takové inspirativní cvičení. Ja si dávam tak v rámci toho trošku rozcvičky a trošku takého zopakovania asi, že úplne urobím 20 otočiek takýmto štýlom, pekne rovno stojím, snažím sa využívať to, že vždy položím tú nohu tak, aby ma z nej nešmyklo, aj ako keby bez pomoci palíc a musím sa snažiť. Takže takýto 20 otočiek, človek to je v pohode. A potom keď príde tá realita, ktorú treba urobiť v teréne, tak to urobí potom bez problémov. Tak, asi takto.